Ahojte, vítajte pri dnešnom vlogu, v ktorom si ukážeme, ako som bola v krajinke. Najskôr sme išli zo Záhrivej, kde sme išli ku mojej babke, ale zastavili sme sa na nádhernom šalaši, v ktorom majú ovce, kravy a milujem tam tie koláčiky. Ešte uvidíte. Najskôr nám upútala pozornosť táto kadibudka, ale aj traktory. Išli sme pozrieť na nejakú výstavu a tie traktory tam boli niektoré naozaj obrovské a niektoré proste nejaká historická prehliadka. Tu už nás čakali lastovičky a pomaly sme sa presunuli naspäť. Videli sme tu najvyšší traktor a takúto strašne cute značku na výstavu traktorov. Takže sme na krajinke a ideme si dať nejaké buchty. A tu už je ten obchodík. Tu už vidíte, že mám nakúpené. Kúpila som si, myslím, že slivkové a maruľové. A vidíme sa na budúce. Dúfam, že sa vám to páčilo. A pre viac ďalšieho obsahu ma sledujte.